Krásny podvečer vám všetkým. Som veľmi rada, že si v tomto čase našli chvíľku pre seba a takisto aj pre naše vydavateľstvo iTech. Moje meno je Lucia Franková, vo vydavateľstvo iTech pracujem na marketingovom oddelení a mám na starosti predovšetkým semináre a školenia. Dnešným online seminárom s názvom Šlabikár Lipka v kontexte nového kurikula Počúvanie ako prirodzená cesta k čítaniu vás budú sprevádzať dve skvelé lektorky, a to Ruth Dobišova Adame a takisto Lenka Pelecháčová. Ruth je skvelá lektorka, ktorú určite mnohí už poznáte z našich predchádzajúcich webinárov a workshopov a je takisto spoluautorka viacerých našich učebníc. Vo svojej práci čerpá z viac ako 25-ročnej učiteľskej praxe. Lenka je takisto spoluautorkou didaktických materiálov a našej digitálnej podpory, pričom ako učiteľka na prvom stupni má za sebou viac ako 13 rokov skúseností, najmä s tými najmenšími prvákmi a takisto aj druhákmi. Aby sme sa vám počas seminára stihli venovať naplno, mám tu v pozadí aj svoje kolegyne, ktoré zastrešujú četovú podporu. Ak budete mať akékoľvek otázky, neváhajte ich písať priamo do četu, ako ste zvyknutí. Z redakcie je tu s nami šéfredaktorka Adriana Brndierová a Dominika Šimková a otázky k offlineom vám zasa rada zodpovie Janka Danková. Ako sme už avizovali na našich predchádzajúcich stretnutiach, v redakcii sme nezahalali. Na budúci školský rok pre vás chystáme novinky, ktoré idú ruka v ruke s novým kurikulom. Dnes si ich len tak v krátkosti zrekapitulujeme, aby ste mali prehľad o všetkom, čo pre vás chystáme. Takže pre školy s vyučovacím jazykom maďarským pripravujeme tituly Človek a príroda a takisto aj Človek a spoločnosť 1. Pokračujeme aj druhým ročníkom pre predmety Človek a príroda a Človek a spoločnosť. Tretiakov čaká slovenský jazyk s bodkou, ale aj obľúbený jotin slovenský jazyk. Nezabudli sme ani na počty, a teda prváci sa môžu tešiť na matematiku s lienkou a druháci na matematiku s pluskom. Na dve z týchto noviniek, ktoré sú v strede, sa pozrieme detaľnejšie hneď na ďalších slajdoch. Rada by sa vám predstavila našu veľkú novenku pre tých teda, ktorí sa nezúčastnili predošlých online seminárov. Volá sa Petra a je digitálny svet a je určená pre prvý cyklus základných škôl. Ide o modernú aplikáciu, ktorá vznikla priamo podľa nového štátneho vzdelávacieho programu. Keďže vieme, že informatika býva občas výzvou, preto sme ju navrhli tak, aby bola pre vás učiteľom maximálne intuitívna a uľahčila vám prípravu na hodiny. Pre deti je to skôr cesta plná príbehov a hier a cez ne si rozvíjajú logické myslenie, digitálne zručnosti a postupne sa zoznamujú aj s témami, ako je napríklad umelá inteligencia. Na tomto slade môžeme vidieť našu ďalšiu novinku, a to je pracovná učebnica Charakter a hodnoty tajomstvo 7 charakterikov. Táto učebnica prepája čítanie s porozumením a rozvoj osobnosti žiakov. Skvelé je, že nie je viazaná iba na jeden predmet, ale môžete ju využiť všade tam, kde chcete s deťmi rozvíjať empatiu, zodpovednosť, ale takisto aj odvahu. Ak vás naše novinky zaujali, určite sledujte naše sociálne siete a náš web. Čo skoro k ním pripravujeme samostatné webináre, takže vám ich potom bližšie predstavíme. Teraz už poďme k našej hlavnej téme dnešného dňa, ktoré je šlabikár lípka v kontexte nového kurikula. Dnes sa zameriame na to, ako u detí prirodzene rozvíjať počúvanie, ktoré je kľúčovou cestou k úspešnému čítaniu. Ukážeme si zmeny, ktoré prináša nové kurikulum a ako ich lípka prakticky aplikuje priamo v triede. Čakajú vás konkrétne ukážky aktivít, metodické typy z praxe a pozrieme sa takisto na to, ako vám pri tom všetkom pomôže digitálna podpora iTech offline. Verím, že dnešné informácie vám uľahčia predovšetkým prácu a prinesú nové nápady do vašich hodín. Budúcu stredu pre vás pripravujem náš posledný aprílový webinár, a to konkrétne na tému, ako učiť slovenský jazyk moderne, efektívne a inkluzívne. Registrovať sa môžete jednoducho na našom webe. Na tomto webinári bude s vami kolegyňa Peťka.
Ešte krátke pripomenutie pre všetkých, ktorí učia štvrtákov. Stále prebieha štvrtý ročník našej obľúbenej súťaže Spoznávame Slovensko. Ak sa chcete zapojiť, čaká na vás registrácia. Treba sa teda prihlásiť do 31. mája. Je to skvelá príležitosť, ako deti motivovať k tvorivosti, spoločne objavujú zaujímavosti o našej krajine a pracujú na vlastných projektoch. Okrem radosti stvorenia sú v hre aj parádne ceny, a to poukážky do Martinu sú v hodnote až do 350 eur. Všetky informácie, detaily a registračný formulár nájdete na našom webe. Sme aktívni takisto aj na sociálnych sieťach, kde pravidelne zdieľame všetko, čo sa u nás deje. Budeme teda radi, ak nás budete sledovať. Je to najjednoduchšia cesta, ako ostať v obraze. Odo mňa je to na teraz všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a teraz už odovzdávam slovo kolegyni Ruth. Veľmi si vážime, že ste si našli v takto krásny deň, aspoň tu u nás pekne svieti slniečko, čas a že ste sa teda rozhodli trošku povzdelávať a trošku sa na nás pozrieť. Témou dnešného webinára je šlabikár lípka a je to šlabikár, z ktorého mnohé z vás už roky učíte. Je naozaj taký zážitý medzi pani učiteľkami a poznáte ho mnohé veľmi dobre. V každom prípade my sa na trošku dneska pozrieme z pohľadu nového kurikula. Čo nás teda čaká? Čaká nás šlabikár lípka v kontexte nového kurikula. Budeme sa dnes venovať konkrétne téme počúvanie s porozumením a ukážeme si praktické ukážky, ako pracovať s umeleckými nahrávkami. Poďme teda na samotný webinár. Vzdelávacia oblasť jazyk a komunikácia v štátnom vzdelávacom programe úzko súvisí s konceptom nového kurikula, ktoré kladie dôraz na rozvoj doménových a prierezových gramotností. Jazyková gramotnosť tvorí základ porozumenia, komunikácie a učenia sa naprieč všetkými predmetmi, čím podporuje aj rozvoj kritického myslenia, mediálnej a kultúrnej gramotnosti. Dôležitou súčasťou štátneho vzdelávacieho programu je metakognícia, teda schopnosť žiaka uvedomovať si vlastné porozumenie textu, sledovať svoje stratégie pri počúvaní a čítaní a vedome ich zlepšovať. Jednou z možností, ako rozvíjať metakogníciu žiakov napríklad na hodinách čítania už v prvom ročníku, je v šlabikári lípka vyfarbovanie včelých plástov, ktoré určite poznáte a nachádzajú sa, tento prvok sa nachádza na spodnej líšte každej jednej strany. Vzdelávacia oblasť zároveň prispieva aj k formovaniu charakteru žiaka, rozvíja empatiu, hodnotové vnímanie textov, kultivovaný prejav a schopnosť rešpektujúcej komunikácie v rôznych sociálnych situáciách. V šlabikári sa rozvoju charakteru môžete venovať prostredníctvom práce s textov a ilustráciami, ktoré sú zamerané na rozvoj pravidiel a sociálnych zručností. Vzdelávacia oblasť jazyk a komunikácia v rámci vyučovania prvého jazyka je v štátnom vzdelávacom programe členená na 5 základných komponentov, ktoré vychádzajú z komunikačných činností a navzájom sa prepájajú. Ide o komunikačnú interakciu, hovorenú produkciu, písanú produkciu, vecnú recepciu a zážitkovú recepciu. Komunikačná interakcia sa zameriava na schopnosť žiaka vstupovať do komunikácie a viesť dialog s rešpektom k partnerovi. Hovorená a písaná produkcia rozvíjajú schopnosť tvoriť vlastné texty a vyjadrovať myšlienky v rôznych situáciách. Vecná recepcia vedie k porozumeniu informáciám z počúvaných a čítaných textov a ich kritickému spracovaniu. Zážitková recepcia sa sústreďuje na estetické a emocionálne prežívanie literárnych textov. Všetky komponenty spolu prispievajú k rozvoju jazykovej gramotnosti, komunikačných schopností a kultivovaného jazykového prejavu žiakov. Tento seminár sa z dôvodu časovej náročnosti nebude venovať všetkým komponentom, ale dnes sme si pre vás vybrali 2, a to komponent vecná a zážitková recepcia. Poďme teda na tú vecnú recepciu. Úlohou vecnej recepcie je rozvíjať u žiakov schopnosť prečítať primerane náročný vecný text plynulo a správne nahlas aj potichu. Identifikovať doslovné informácie v počúvanom a v čítanom texte,
Vyvodiť základné implicitné informácie z počúvaného a sčítaného textu, orientovať sa v nesúvislom a obrazovom písanom texte, reprodukovať text vlastnými slovami a zhrnúť kľúčové informácie, no a samozrejme sledovať vlastné porozumenie textu. Čo sa týka zážitkovej recepcie, tu je úlohou rozvíjať u žiakov schopnosť prechádzať od počúvania čítaného textu k vlastnému čítaniu a k čítaniu s pomocou. Čítať s porozumením texty umeleckej literatúry, primeranej náročnosti, odpovedať na otázky k čítanému alebo počúvanému textu, identifikovať v texte to, čo ho zaujalo, myšlienky, slova a ilustrácie a vyjadrovať svoje pocity, myšlienky a zážitky z počúvaného, čítaného textu a z ilustrácií. To sú teda citácie priamo zo štátneho vzdelávacieho programu, ktoré sa venujú týmto dvom komponentom. My sme si teda vybrali z tohto pohľadu, pretože cieľom nášho webinára je, aby ste sa naučili možno, alebo si pripomenuli, ako rozvíjať u detí radosť z počúvania. No ja som si tu vybrala jednu takú zaujímavú vetu, aby deti rady počúvali. No a ja som zistila, že táto veta môže mať niekoľko významov. No a schválne sa skúste zamyslieť, či vás napadnú všetky. Nechám vám chvíľočku čas. No a teda prvý význam je počúvať a držať sa rád, ktoré nám niekto dáva. Lebo to tu môže byť aj to slovo rady vo význame ako rada. Ano. Byť dobrý, poslúchať tak, že nám to robí radosť, alebo mať radosť z počúvania, ak nám niekto číta. A práve tomu poslednému sa dnes budeme venovať, pretože nácvik počúvania textu má v novom kurikule kľúčový význam, pretože patrí medzi základné komunikačné činnosti v oblasti recepcie spolu s čítaním. Cieľom vzdelávacej oblasti jazyk a komunikácia je rozvíjať schopnosť žiakov porozumieť počúvaným textom a efektívne s nimi pracovať v rôznych komunikačných situáciách. Počúvanie učiteľom čítaného textu alebo umeleckého prednesu z nahrávky podporuje nielen porozumenie informáciám, to je vecná recepcia, ale aj emocionálne a estetické prežívanie textu, čo je vlastne zážitková recepcia. Systematický nácvik tejto zručnosti je dôležitý aj preto, že počúvanie je najčastejšie využívanou komunikačnou kompetenciou a tvorí základ pre rozvoj jazykových činností hovorenia, čítania a písania. Výhody počúvania umeleckého prednesu sú hlavne v tom, že prebudzajú záujem o čítanie, teda motiváciu. Pomáhajú získavať správny model čítania, pretože žiaci sa učia napodobňovaním. Rozvíjajú fantáziu a schopnosť vyjadrovať sa. Pretože keď dieťa pozerá rozprávku a vidí aj ten obraz, tak už mu vlastne nahrádzame všetky vnemy a to dieťa nemá možnosť vstúpiť to vlastnou fantáziou do tohto procesu. Rozširuje slovnú zásobu detí, zlepšuje ich komunikačné zručnosti, logické myslenie, koncentráciu a disciplínu. A v neposlednom rade žiakom s poruchami učenia alebo takým, ktoré majú trošku problém s čítaním, pomáha čítať alternatívnou formou. Nácvik počúvania s porozumením môže prebiehať rôznymi metódami. Najčastejšie je to riadené počúvanie s otázkami, to sú takéto otázky zadané pred počúvaním samotným. Počúvanie s predikciou, teda s predpokladom alebo odhadovanie obsahu, čo sa stane. Dvojfázové počúvanie, to znamená, že prečítame deťom text dvakrát. Pri tom prvom počúvaní sa jedná o globálne porozumenie, teda o čom ten text je. A keď počúvajú druhýkrát, tak už sa deti zameriavajú na detailné informácie. Ďalšou metódou je doplňanie chýbajúceho textu, teda vynechaných slov v texte, do ktorého potom deti doplňajú chýbajúce slová podľa toho, čo počuli. Počúvanie s hodnotením, kde sa jedná o hodnotenie prejavu, intonácie, tempa alebo emócie. Dovolili sme si spracovať také desatoro počúvania, na ktoré by sme nemali zabúdať, keď s deťmi počúvame. Mali by sme naozaj dbať na to, aby deti, ale aj my sme boli počas počúvania nahrávky alebo čítaného textu sústredení.
Nemali by sme používať počúvanie ako trest. Zapamätajte, že menej je viac. To znamená, že radšej vyberajte kratšie texty, vekovo primerané. Nech to čítanie nie je príliš rýchle, ale je zaujímavé, ako vyberať príliš dlhé texty. Mali by ste si vytvoriť návyk. To znamená, že, ja neviem, zavedieme si v ranej komunite, že budeme si vždy, deti budú počúvať. Viem, že mnohé pani učiteľky to tak aj robia, že práve ráno čítajú z knížiek deťom úryvky textu. Majte od detí správne očakávania. Nečakajte príliš veľa a nebuďte sklamané, ak sa nedostaví hneď ten výsledok a deti vás nebudú hneď počúvať. Pravda je taká, že nie každá materská škôlka nám deti pripraví na počúvanie. Nie každá pani učiteľka v materskej škôlke deťom číta alebo počúva rozprávky a je to veľmi poznať, keď nám tie deti prídu do tej prvej triedy a nie sú toto naučené. Pretože aj toto je zručnosť, ktorú sa to deti musia naozaj naučiť. Majte knihy a nahrávky na očiach, aby ich deti videli a majte ich aj vždy po ruke, kedykoľvek budete potrebovať. Počúvanie a čítanie opakujte. Nahrávky a knihy striedajte, teda snažte sa, aby to bolo veľmi pestré. No a v neposlednom rade asi najdôležitejší, ten 10. prvok je, že užívajte si to, nezabudnite si to naozaj užívať, to počúvanie, lebo to by mala byť naozaj radosť. Deti by sa na to mali tešiť tak, ako aj vy. Poďme sa teda pozrieť na počúvanie s porozumením v šlabikári Lipka. Prichádzame s niekoľkými rôznymi metódami, hrami alebo pracovnými listami, ktoré môžete aj vy využiť a môžu vám pri nácviku počúvania s porozumením pomôcť pri samotnej práci. Jednou z tých možností je, že využijete umelecké nahrávky, ktoré sa nachádzajú na iTech Offline a nahrali ich pre nás naozaj skvelí herci, ktorí majú krásny prednes. Medzi nich patrí napríklad Martin Kaprálik, Vladimír Kobierský, Ľudmila Svanová, Jan Galovič alebo Kamil Mikulčík. Všetci títo herci nahrali texty naozaj krásne a primerané deťom a poďme sa teda pozrieť, ako môžeme pracovať, či už s takouto umeleckou nahrávkou, alebo s naozaj takým pekným umeleckým prednesom, ktorý môžete dať deťom vy. Prvou možnosťou je využiť taký univerzálny pracovný list, ktorý využijeme pri metóde čítania s predpoveďou. Čítanie s predpoveďou, alebo teda predikcia toho, čo bude v texte, je veľmi dobrá metóda, kedy navnadíme dieťa pred samotným počúvaním na to, aby naozaj dávali pozor a boli sústredené. To čítanie s predpoveďou môžeme využiť pred samotným počúvaním, môžeme ho využiť počas počúvania, ale aj po vypočutí. Ako ukážku spracovania sme si vybrali pracovný list, ktorý pozostáva teda takého univerzálneho pracovného listu zo súboru slov alebo súboru obrázkov. Tak ako som spomínala, je to univerzálny pracovný list a tento pracovný list môžete využiť naozaj na každej jednej hodine pri akomkoľvek texte a nie len v prvom ročníku, aj keď teda primárne je pre tento ročník určený z pohľadu náročnosti a práce. K nemu teda môžeme si pripraviť súbor slov a súbor obrázkov. Záleží od toho, do akej miery sú tie vaše deti čitateľsky zdatné, v akej fáze sa práve nachádzajú pri čítaní. Pred samotným počúvaním môžeme už pracovať s tým čítaním s predpoveďou. Môžeme teda vyzvať deti, aby vybrali alebo napísali, podľa toho, ako sa my zvolíme, obrázky alebo slová, ktoré sa podľa nich vyskytnú v texte, ktorým prečítame napríklad, samozrejme na začiatku deti oboznámime s nadpisom toho textu, v tomto prípade sme si vybrali text u zubára. No a úlohou detí bude tipnúť si, ktoré z týchto slov sa podľa nich v tom texte vyskytnú. Schválne kľudne nám napíšte do chatu, čo si myslíte vy. Ktoré slová sa naozaj v tomto texte vyskytnú. Takže chvíľočku necháme si priestor.
Samozrejme, aj deťom je veľmi potrebné nechať čas. Je dobré ich upozorniť, aby pracovalo každé samé za seba a upozorniť ich na to, že tu neexistuje jedna správna odpoveď, že tu ide práve o rozvoj fantázie. Pretože keď deti napíšu tieto slová, alebo teda vyberú obrázky, alebo slová, vyzmeme ich, aby zdôvodnili svoj výber. Prečo si myslia, že vybrali že práve toto ich slovo v tom texte bude? Ano? Takže to je veľmi dôležitá fáza. Nielen, aby teda si zvolili tie slova, ale aj ich zdôvodnili ich výber. Nasledovalo by ďalšia fáza. Ešte stále sme v tej fáze, keď deťom ten text neprečítame a vyzmeme ich, aby v tom pracovnom liste pomenovali tie pocity, ktoré podľa nich budú pri počúvaní príbehu u zubára cítiť alebo prežívať. A samozrejme znovu ich upozorníme a chceme od nich, aby zdôvodnili svoj výber. Pretože niektoré deti možno budú mať podľa nadpisu u zubára, to bude u nich vyvolávať strach a budú si myslieť, že teda aj oni budú ten pocit vystrašenia cítiť, ale niektoré dieťa naopak môže sa tešiť k zubárovi, lebo má dobrého pána zubára, alebo má dobrú skúsenosť. Takže je to len na deťoch a znovu nie je tu jedna správna odpoveď. Môžeme na to využiť ten pracovný list, ktorý ja odporúčam zalaminovať a potom môžu deti na tento pracovný list písať stierateľnou fixkou na biele tabule a tak ho opätovne využívať po celý školský rok a neničiť sústavne papier, čo je úplne super vec a ja odporúčam túto metódu využívať aj pri iných pomôckach, aby teda sme toľko papieru sústavne netlačili. Takže keď si deti tipnú, aké slová by mohli byť v texte, aké pocity by mohli v tom texte prežívať, môžu takisto si tipnúť, ktoré zmysly budú postavy v príbehu využívať a zase zdôvodnia svoj výber. Či budú využívať zrak, sluch, čuch, chuť alebo hmat. Pekne to prepojíme s predmetom človek a príroda a samotným pozorovaním. Nasledovalo by takisto ešte pred samotnou prácou s tým textom alebo počúvaním to, že by sme mohli vyzvať deti, aby si tipli, ktoré písmeno sa podľa nich najčastejšie vyskytne na začiatku slov v príbehu. Takže schválne skúste si aj vy tipnúť, ktoré písmenko to bude. Pokojne nám ho môžete napísať aj do chatu. Ktoré písmenko teda podľa vás, áno, tu máme, že Z, a to je asi najčastejšia odpoveď. A schválne skúste si teraz tipnúť, ktoré písmenko v tomto texte budeme precvičovať. Ktorému písmenku je venovaný tento text šlabikári. Možno budete prekvapené. Tak, tu máme kadejaké písmenka. Zaujímavé odpovede aj A, aj Z, aj P, aj B. Takže poďme sa pozrieť na ten text. Schválne, či teraz vidíte, je pravda, že naozaj najčastejšie sa tam na začiatku vyskytovalo to písmenko Z, ale tento text nie je venovaný písmenku Z, ale práve písmenku B. No a nasledovali samozrejme potom pred tou samotnou predikciou, to znamená tým predpovedaním by nasledovalo po ňom už samotné prečítanie textu. Ten text by prečítala deťom pani učiteľka pekným, výrazným prednesom s tým, že deti by zároveň už sledovali ten svoj pracovný list a snažili by sa v tom pracovnom liste alebo pri práci s tými obrázkami a slovami si overiť, či ten ich predpoklad sa naozaj naplnil a bolo to tak, ako si mysleli. Čiže napríklad pri počúvaní môžu zakružkovať tie pocity, ktoré naozaj prežívajú. Napríklad môžu zakružkovať, že sa cítili šťastne, prekvapene a vystrašenie a zároveň môžu napísať aj poradie, v akom tieto pocity prežívali. Napríklad najprv sa cítili vystrašenie tie postavy, potom prekvapenie a na záver boli šťastné, pretože tá Zuzanka z toho príbehu bola šťastná, že si našla zubnú pastu pod vankúšom, lebo ju tam vraj priniesla zúbková víla. A potom budeme pokračovať po vypočutí samotného textu s tými obrázkami a slovami, ktoré deti priradili k
k tým svojim, aj vy ste si typovali, že ktoré to asi budú. Takže vyzveme teda deti, aby vybrali obrázky alebo slová, ktoré sa naozaj v príbehu vyskytli. A potom následne s týmito slovami alebo obrázkami môžeme pracovať. Môžu ich napríklad rozstrediť podľa toho, kde sa tá precvičovaná hláska B nachádzala. Či vo vnútri, na začiatku alebo na konci slova. Aj keď tu v tomto prípade slová, ktoré sa končia na písmenko B nemáme, určite viete prečo, pretože práve tu dochádza často k spodobovaniu a z tohto dôvodu tieto slová končiace na B moc deťom nedávame, aby teda sme ich nepomýlili. Po vypočutí samotného textu môžu teda pracovať ďalej s tými obrázkami a slovami. Môžu si napríklad vybrať 3 obrázky alebo slova a použiť ich vo vete o prečítanom príbehu. Môžu vylepšiť príbeh podľa vlastnej fantázie doplnením ďalších slov. Takže naozaj toho priestoru tej práce s tým textom máme veľa. No a na záver samotného počúvania toho práce s tým pracovným listom vyzveme deti, aby priložili v tej úlohe 3 v tom pracovnom liste ku jednotlivým zmyslom obrázky alebo slova, alebo to tam môžu kľudne nakresliť alebo napísať, ktoré mohli vnímať z toho príbehu pomocou zraku, sluchu a tak ďalej. Takže napríklad zrakom mohol vnímať ten zubár, ten zubný kas na tom zubku, počuli toho zubára, cítiť mohla Zuzanka tú zubnú pastu a hmatom cítila ten darček, čo jej nechala zúbková víla pod vankúšom. Takže naozaj sa dá s tým veľmi pekne pohrať a máte takto prácu na celú hodinu a tým, že budú deti motivované sledovať ten text z rôznych uhlov, to znamená aj čo sa týka obsahu, čo sa to týka pocitov, ktoré budú prežívať, tak budú viac sústredené a budú dávať väčší pozor. Pretože to je vždy najväčší problém pri samotnom počúvaní toho textu. Ja viem, že nie každý z nás je herec, nie každý z nás je úplne skvelý v tom umeleckom prednese, ale aj z dôvodu akejsi pestrosti a zaujímavosti a možno aj uľahčeniu vašej práce sme sa rozhodli pripraviť pre vás umelecké nahrávky. Umelecká nahrávka je text, ktorý nenačítal teda učiteľ, ale nejaký dobrý prednášajúci, v tomto prípade teda nejaký herec. My sme tieto texty, čo sa týka šlabikáru Lipka, nahrali v čítanke, to znamená až v tej poslednej fáze práce v prvom ročníku a jedná sa o 7 vybraných textov, ku ktorým sme pripravili naozaj 7 zaujímavých nápadov na prácu, ktoré môžete spolu s vašimi žiakmi využiť počas vyučovania naozaj akýmkoľvek spôsobom a dnes si ukážeme, že tieto metódy viete využiť aj na iných predmetoch a iných častiach hodiny. Plus samozrejme môžete pri každej jednej nahrávke alebo texte využiť ten opakovane použiteľný pracovný list, ktorý sme si pred chvíľočkou predstavili. Umelecké nahrávky nájdete na našej interaktívnej podpore iTech Offline pod hviezdičkou, takže keď ich budete hľadať, tak treba kliknúť na hviezdičku a rozklikne sa vám potom tá umelecká nahrávka. Jednou z tých umeleckých nahrávok je text od Marty Hlušíkovej Ako sme varili chladničkovú polievku. Takže poďme si vypočuť tento text. Aspoň teda úryvok. Marta Hlušíková, Ako sme varili chladničkovú polievku. Ty vieš, ako sa varí polievka? Spýtal sa ma Braňo. Babka hovorí, že stačí hodiť do vody cibuľu a ešte nejaké drobnosti. Vravím Braňovi skúseným hlasom, lebo som starší. Aké drobnosti mala na mysli? Určite niečo z chladničky, poučam Braňa. Otvárame chladničkové dvere a rozhliadame sa. Kečúp, zajasal Braňo. Horčica,
Vykladám na stôl hnedý pohár. Mrkva, vyskakuje Braňo. Našli sme ešte cesnak, droždie, trochu kyslej smotany, brinzu a jedno vajce. Všetko sme dali variť do vody a čakali sme. Takže samozrejme, tá nahrávka pokračuje ďalej. Pustili sme si ju z tohto dôvodu, aby ste zachytili, že o čom ten text je. V každom prípade v tom texte odzneli rôzne potraviny, ktoré tento beťar do tej polievky teda sa chystal vložiť. Zas, keď budeme púšťať deťom tú samotnú nahrávku, môžeme znovu pracovať s čítaním, respektíve s počúvaním, s predpoveďou. Ešte pred samotným čítaním môžeme sa detí opýtať, že čo podľa nich, keďže varili chladničkovú polievku, čo podľa nich asi by v tej polievke mohlo byť. No a na toto môžete využiť aj tag offline. Väčšinou ste zvyknuté, ak ho teda používate, že hry, ktoré sú súčasťou offlineu, používame až po samotnom vypočutí na predcvičenie. Ale my môžeme využiť niektorú z týchto hier aj na samotné čítanie s predpoveďou. Takže môžeme si zvoliť hru Vytrieť. No a v tejto hre majú za úlohu deti po prečítaní vybrať potraviny, ktoré nie sú v texte. To znamená, že nie sú spomínané. Čiže ich triedia na tie, ktoré sú a ktoré nie sú v texte. No a my môžeme urobiť to, že túto úlohu neurobíme po čítaní, ale ešte pred samotným počúvaním tohto textu. Deti teda vyberú, no a po prečítaní si to overíme následným, alebo vypočutí tej umeleckej nahrávky následnou kontrolou. Čiže vieme využiť ten offline aj v tejto fáze ešte pred samotným počúvaním a vniesieme do toho taký trošku hravý prvok, ktorý deti majú radi. Samozrejme, po samotnom prečítaní, momentík, to sa mi spustilo znovu. Samozrejme, môžete využiť pri tomto texte aj ten pracovný list na počúvanie s porozumením, ktorý sme si predstavili a presne tak pracovať s ním, ako s tým textom u zubára. K tomuto textu sme pre vás pripravili zaujímavú hru, ktorú možno nepoznáte a nehrávate s deťmi na slovenskom jazyku, ale skôr ho poznáte z matematiky. Túto hru sme nazvali, že Hľadači pokladov a je alternatívou hry, ktorú som teda ja hrávala ešte ako dieťa malé, ale aj starší a volala sa Lodičky. Ak si pamätáte, táto hra pozostávala z toho, že sme mali mriežku, do ktorej ste si dvaja súperi umiestnili rôzne tvary lodičiek. Tá mriežka bola v diagonále a vertikále očíslovaná a označená písmenami a vy ste potom hovorili A1, A3 a hľadali ste, kde má ukryté super lodičky. No a my sme túto hru aplikovali na didaktický cieľ a v tomto prípade na trénovanie čítania, ktoré môžeme využiť ešte pred samotným čítaním textu, aby si teda deti nejako napozerali tie slova. Pripravíme si teda hrací plán, ktorý nájdete aj na iTech offline. A tento hrací plán, ktorý teraz sme nazvali Ostrov pokladov, pozostáva z dvoch častí. V tej prvej časti máme moje poklady a v tej druhej moje objavy. Keďže sú to prváci, tak ako poklady sme sa rozhodli si ukryť len takéto jednoduché dvojky. Vopred sa dohodneme so žiakmi, že koľko takýchto pokladov si môžu ukryť. Hru hrajú vo dvojici, takže si vzájomne nevidia na svoj hrací plán. Čiže buď si ho ukryjú, schovajú, alebo sa posadia chrbtami k sebe. No a vyznačia si vo svojom hracom pláne napríklad 3 alebo 2 lodičky, to záleží od náročnosti alebo šikovnosti vašich detí. Každý teda hráč si vyznačí v tom svojom hracom pláne na inom mieste tie svoje lodičky a súper ich nevidí, kde ich umiestnil. Čiže moja úloha bude nájsť tie súperové. Čiže súper samozrejme má nejaké iné, no a následne sa budeme hrať, tak sme prváci, trénujeme naozaj len čítanie a kvalitu toho čítania s porozumením a hrá sa následovne.
hráč povie polievka, super povie, či má alebo nemá pod tým ukrytý poklad. V tomto prípade ho nemá, čiže si škrtne toto políčko. Ide super, postupne sa strieda. Ak náhodou má v tomto políčku toto slovo, napríklad v tomto prípade chladnička, povie, že zásah a hráč si ho označí takýmto obtiahnutím toho slova alebo zakružkovaním. Následujeme postupne tie slová a snažíme sa nájsť súperové poklady. Ak ich máme nájdené všetci, takže ten hráč vyhráva, ktorý našiel tie súperové poklady ako prvý všetky. Samozrejme, keď máte starších alebo šikovnejších žiakov, môžete mať aj rôzne iné tvary tých lodičiek, aj počet, to záleží od vás, ako sa dohodnete. Miesto takýchto slov, už vás možno napadne, tam pokojne môžete mať príklady a žiaci hovoria výsledky, alebo budete trénovať vo vyšších ročníkoch napríklad vybrané slová alebo iné slova. Už záleží od vás, čo si do takéhoto hracieho plánu doplníte pre deti. Zás tento hrací plán odporúčam zalaminovať, deti píšu fixkou a môžu opätovne pracovať s ním a opakovane ho využívať aj cez prestávky. No a tu je krátke videjko, aby ste videli, ako taká hra vyzerá. Takže na začiatku, tak ako som spomínala, si hráči každý tak, aby teda si vzájomne nevideli, vyznačia svoje poklady. V tomto prípade sme sa dohodli na 2. Čiže naozaj ich umiestnia, kde chcú, buď po horizontále alebo vertikále. Začíname mrkva. Trefa. A ja si zaznačím, teda obtiahnem slovo mrkva má hráč. Chladnička. Nič. No a ona v tých objavoch si označila krížikom, že tam to slovo nie je. Áno. Ideš ty? Cesnak. Nič. Kečup. Áno. Ideš? Vajce. Nič. Droždie? Nie. Kečup? Nič. Brinza? Áno. A som vyhrala. Tak. Ja som našla všetky súperové poklady a tým pádom som víťazom tejto hry. Deti, keďže sú to prváci, si naozaj pekne potrénujú slová. So slovami môžeme samozrejme pracovať podobne ako s pracovným listom. Môžu predpovedať, ktoré slová sa v texte naozaj vyskytnú, môžu ich zakružkovať, môžu potom následne ich používať vo vete, vymýšľať rôzne vety. Takže dá sa s tým pracovným listom aj pracovať ďalej. Po samotnom prečítaní môžeme využiť iText offline aj na prácu s hrou, kde vlastne potom následne deti pracujú s porozumením textu, čiže označujú správne odpovede podľa toho, čo vy si počuli. Veľmi sa mi páčil nápad na poslednom školení, ktoré sme absolvovali jednej pani učiteľky, ktorá mala pripravené pre deti takéto terčíky. Tie terčíky boli znovu z materiálu, na ktorý sa dal písať stierateľnou fixkou, čiže bol tam, možno to byť obyčajný biely výkres zalaminovaný s lekárskou paličkou, ale videla som, dajú sa aj kúpiť hotové takéto terčíky a využili by sme ich pri deťoch tak, aby teda nepracovali len ten, kto je pri interaktívnej tabuli, ale boli zapojení všetci žiaci, kde teda žiaci na otázku odpovedajú tým, že napíšu číslo správnej odpovede, keď to zoberieme z vrchu od 1 po 4. Takže môžu pracovať aj takýmto spôsobom a je to podľa mňa oveľa aktívnejšie, lebo zapojíme viac žiakov naraz, čo je podľa mňa super. A dá sa to využiť aj pri iných aktivitách a odpovediach žiakov, kde teda môžu napríklad, keď máte matematiku, písať výsledky a podobne, že podľa mňa super nápad. Takže ďakujeme, Katka, za nápad. Ďalším textom, s ktorým môžete pracovať v rámci umeleckých nahrávok, je text Ako sa škola hrala na školu. Tu by som vám rada ukázala ukážku metódy, ktorá sa nazýva čítanie alebo počúvanie s predpovedaním. Je to čítanie textu po častiach.
Áno, to znamená, že v úvode žiaci môžu napríklad predpovedať vlastnosti človeka, ilustrácie, aké tam sa vyskytnú v texte, prostredie, v ktorom sa bude ten dej odohrávať, kľúčové slová, ktoré sa v tom texte vyskytnú. A potom po samotnom postupnom prečítaní jednotlivých častí alebo odsekov si porovnávame svoje predpovede so skutočnosťou. Vybrali sme si teda príbeh, ako sa škola hrala na školu, no a necháme deťom nejaký čas na to, aby si deti teda sa oboznámili s týmto nadpisom a aby si trošku rozmysleli. Následne ich vyzveme, aby začali tvoriť prvé hypotézy. To znamená, že vlastné verzie príbehu, kto bude podľa nich teda vystupovať v tomto príbehu, čo sa podľa nich stane v tom príbehu, kde sa to bude odohrávať, ilustrácie textu, kľúčové slova, tak ako som spomínala. Nasleduje samotné prečítanie prvej časti príbehu. Keď si deti vypočujú ten prvý odsek, môžu svoje predpovede zapisovať aj do takto pripravenej tabuľky. Nájdete takúto tabuľku aj na iTech Offline a môžete s ňou pracovať napríklad žiaci v skupinách, aby to teda nebolo také náročné pre toho prváka, ale samozrejme je vhodná aj pre žiakov vo vyšších ročníkoch. Takže žiaci napíšu, ako podľa nich bude príbeh pokračovať, zdôvodnia, prečo si to myslia a po samotnom vypočutí odseku, ako naozaj príbeh v skutočnosti pokračoval. Je dobré zvoliť si taký text, ktorý deti nepoznajú, čiže po prípade preskočiť tie texty v učebnici, ak majú deti tendenciu načítavať si dopredu texty, aby naozaj bol pre nich neznámy a teda nestalo sa, že vám deti už budú dopredu vykrikovať, čo sa v tom príbehu naozaj stane. No a na to môžeme krásne využiť aj iTech Offline, kde s deťmi si môžeme vlastne pustiť tú zvukovú nahrávku. Následne zminimalizujeme a klikneme vlastne na výrez a objaví sa nám len jeden odsek textu. Ako sa škola hrala na školu. Vždy, keď príde júl, škola na Gaštanovej ulici číslo 4 osamie. Po celý rok je síce plná žiakov, ale tí sa posledného júna rozbehnú na prázdniny. Za nimi odchádzajú na dovolenky učitelia a potom pán riaditeľ. Posledný ju opúšťa Ujo školník. Všetko skontroluje, zamkne a tiež si ide oddychnúť na chatu. Takže my si text zastavíme, nahrávku a žiakom môžeme pustiť, respektívne ukázať ďalší odsek, potom ako žiaci budú porovnávať svoje predpovede so skutočnosťou a takto postupne prejdeme celým textom. Takže aj takýmto spôsobom môžete využiť iTech Offline, pretože neukazujeme deťom celý text, ale len jednotlivé odseky. A samozrejme, deti svoje predpovede postupne zapisujú do tabuľky, po prípade ich môžete zapisovať vy ako učitelia na tabuľu. Záleží znovu od zručností vašich žiakov. Postupujeme až ku záveru, ktorý napríklad deti môžu prepracovať a navrhnúť, ako inak by tento príbeh mohol skončiť. Ďalším textom, ku ktorému je umelecká nahrávka, lebo vybrali sme teda aj poéziu, nielen prózu, je od Milana Rufusa Popoluška preberá hrach. Tento text je teda veršovaný a venuje sa práve rímom. No a my si teda tentoraz už nahrávku púšťať nebudeme, ale pozrieme sa, aký pracovný list si viete nájsť pri tomto pracovnom liste, pri tejto zvukovej nahrávke. Jedná sa o hru Piškôrky, ktorú sme znovu aplikovali na didaktický cieľ čítania a nácviku čítania. Viac o Piškôrkach vám bude hovoriť potom moja kolegynka Lenka vo svojom vstupe. Tu v každom prípade je úlohou žiakov tvoriť zdrobneliny, alebo teda slová, ktoré označujú, že je niečo menšie, keďže
keďže sú to prváci a pojem zdrobnelina nepoznajú. Úlohou teda na striedačku, tak ako v klasických píškorkách, je označovať polička, zároveň deti čítajú a tvoria zdrobneliny, označujú ich svojimi značkami a tak ako je to v klasických píškorkách, ich úlohou je nájsť riadok, stĺpec, respektíve označiť riadok, stĺpec alebo diagonálu. Na podporu čítania s porozumením môžete znovu využiť naše ihrisko, a to konkrétne hru Poradovník, kde úlohou žiakov je usporiadať text podľa toho, čo napríklad počuli a ako to počuli, tak ako ide za sebou. A samozrejme si to vedia skontrolovať, potvrdiť a pokračujú ďalej. Takže dá sa naozaj vyhrať s tým a využiť treba naplno aj to, čo vám ponúka ten offline a možno aj takou nejakou iným spôsobom, iným pohľadom, ako ste naučení, aby to bolo pre deti zase niečo nové. V každom prípade aj takýto spôsob môže pomôcť žiakom dávať pozor, sústrediť sa na ten text. My môžeme dokonca, keď to deťom premietneme, hľadať v tom texte, kde konkrétne práve sú tieto slová, ktoré sa v hre nachádzajú. Ďalším textom, ku ktorému je zvuková nahrávka, je text od Jany Belašovičovej, ktorý sa volá Dubáčik. A toto je text, ktorý sa nachádza už skoro ku koncu učebnice a častokrát možno si ho prenesiete so žiakmi do 2. ročníka, ak to nestihnete prečítať. S týmto textom sa samozrejme dá pracovať rôznym spôsobom, využiť všetky možnosti, ktoré teda buď poskytuje táto umelecká nahrávka, alebo ktoré vám poskytuje iTech offline. No, v každom prípade my sme si pre vás pripravili zaujímavú pomôcku, ktorú si môžete spolu so žiakmi urobiť napríklad pred prázdninami a je to taký labbook na tému práve tohto textu. Pretože na mojich školeniach som zistila, že veľmi veľa pani učiteľiek rado využíva práve labbook ako náhradu čitateľského denníka. To znamená, vzhľadom na to, že vieme, že deti nie moc radí obľúbujú čitateľské denníky, toto je taká zaujímavejšia, interaktívnejšia pomôcka, podoba toho čitateľského denníku. Tento labbook sa skladá z takýchto 3 pracovných listov, ktorých poskladaním, vystrihnutím žiaci získajú rôzne šablónky, ktoré vlepia do hotového obalu, ktorý môže mať napríklad tvar, huby, no a môže to potom vo výsledku vyzerať tak, že teda si vytvoria takúto peknú, zaujímavú pomôcku. Takže poďme sa na to pozrieť. Takže tu je hlavná myšlienka príbehu. Tu máme hlavné postavy príbehu. Tu máme napríklad prepojenie na matematiku a osovú súmernosť. V prvom košiku sa ukrýva hra, také veľmi jednoduché pexesko, kde žiaci tvoria dvojicu slovo a jeho zdrobnelina. No a v tomto košičku máme názvy rôznych húb a úlohou žiakov je vložiť do košíka tie, ktoré teda tam patria. Áno, to znamená, že sú jedlé a jedovaté huby dávajú bokom. Čiže je to tiež taký trošku hravý prvok. Takáto forma čitateľského denníku je naozaj skvelá a tiež môže žiakov motivovať k čítaniu, vráteniu sa k textu samotnému a verím, že vám môže pomôcť. Toto bude taká naša pomoc pre vás. Po skončení webináru vám teda príde a môžete si vyskúšať prácu s týmto labbookom. To je z mojej strany všetko. Ďalšie nápady na prácu vám teraz dá moja kolegynka Lenka. Ja sa s vami lúčim a verím, že teda ste si našli v týchto aktivitách veľa praktických ukážok. Takže ďakujem ešte raz a nechávam slovo Lenke.
Dobrý večer, ja ďakujem za slovo našej Rút. Aby som sa predstavila pre tých, ktorí ma nepoznáte, volám sa teda Lenka Pelecháčová, pracujem vo vydavateľstve iTech a zabezpečujem vlastne tvorbu digitálnej podpory, teda iTech offline pre oba šlabikáre, čiže šlabikár HUPS a šlabikár Lipka a zároveň pre učebnice slovenského jazyka. Dobre, my teda budeme pokračovať ďalej. Mojou úlohou je predstaviť vám ďalšie 3 umelecké nahrávky. Pardon. Tak. Čiže ďalším textom, ktorý má priradenú umeleckú nahrávku, je pre mnohých z vás veľmi známy text Zatúlané húsa od Márie Rázusovej Martákovej. Vybrali sme práve takýto známy text aj kvôli tomu, že veľa detí ho možno bude poznať, ale môže to byť pre vás aj taká inšpirácia, keď precvičujete alebo nacvičujete s deťmi prednes, alebo chcete deťom ukázať, napríklad pred súťažami, ako je Víťzoslavov Kubín, ako by mohol taký umelecký prednes vyzerať. Tak toto je taká praktická ukážka. Ja vám kúsok z toho pustím. Mária Rázusová Martáková. Zatúlané húsa. Vyšli húsky dlhým radom, ešte bola ranná rosa. Keď sa pohli kúsok zadom, jedno húsa stratilo sa. Čiu, čiu, jaj, jaj, húsa volá, po záhumní i po dvore. Húsa behá dookola, šli ste dolu a či hore? Kvočka deti pred maštaľou. Čiže toto bola len taká kratučká ukážka. Verím, že tento text sa bude deťom páčiť aj práve preto, že tam vidia, ako rôzne sa dá meniť hlas pri tých rôznych postavách. A čo sme pre vás pripravili, pretože vieme, že žiaci veľmi radi hrajú divadlo, tak sme pre vás pripravili prstové bábky, ktoré si môžete s deťmi vyrobiť. Znova, tento materiál nájdete v iTech offline. Pred začiatkom, keď budete s deťmi pracovať práve s týmto textom, necháte deti, aby si túto ukážku vypočuli. Potom si následne tieto bábky s deťmi vyrobíte. Je to už na vás, či deti rozdelíte do skupín, alebo sa rozhodnete inak a každé dieťa si vyrobí svoju vlastnú bábku. Tiež taký náš typ je, že si môžu zároveň vyrobiť aj svoje vlastné kulisy, čiže do obyčajnej škatule od topánok alebo inej škatule si vyrobia takéto krásne kulisy, kde si buď to môžu vyzdobiť farebnými papiermi alebo nálepkami, alebo si sami dokreslia a môžu si takto hrať divadielko. Znova, tento text môžete počúvať niekoľkokrát za sebou. Už pri tom druhom počúvaní textu, keď budú mať už vyrobené bábky, žiaci môžu zdvíhať tú vyrobenú bábku. Keď budú počuť svoju postavu, zdvihnú bábku. V ďalšej fáze už deti môžu vytvárať zvuky, ktoré robia tie ich postavy a následne ak ste si deti rozdelili do skupín, tak si môžu vytvárať vlastné rozhovory, čo asi teda rozprávalo to húsa, čo rozprávali tie jednotlivé postavy. No a ako taká krásna aktivita, na záver si deti môžu navzájom predviesť tieto svoje scénky, ktoré si v skupinách nacvičili. Ďalšou umeleckou nahrávkou, ktorú máme, je Pol prázdnin s tetou Kolieskovou od Tone Revajovej. Ja by som vám znova pustila krátku ukážku. Toňa Revajová, Pol prázdnin s tetou Kolieskovou. Úryvok. Istého rána sa Branko zobudil
A tak krásne už svietilo slniečko, že si zaraz spomenul na tetu Kolieskovú. Brankovi sa páčilo, ako sa usmieva. Verím, že ste spoznali tento známy hlas. A my sme si práve k tejto nahrávke pripravili pracovný list, ktorý je zameraný nielen na zdokonalenie čítania s porozumením, ale keďže vieme, že v novom kurikule sa veľmi spomína rozvoj charakteru a hodnôt u detí, tak tento pracovný list je zameraný aj na túto tému. Čiže deti nielen sa zamýšľajú nad tým, akú vetu povedala teta Koliesková, akú vetu povedal Bránko, ale zároveň sa zamýšľajú nad tým, ako sa teda asi teta Koliesková cíti a aký je ten život na vozíku. Čiže môže sa stať, že žiaci budú mať v triede spolužiaka, ktorý je na vozíku, alebo je nejako inak pohybovo obmedzený, ale aj ak takéhoto žiaka nemajú, ich úlohou je zamyslieť sa nad tým, ako sa asi takýto žiak cíti, aký je napríklad jeho pohyb po škole, či sa ľahko dostane do jedálne, na ihrisko, na WC, na toaletu alebo do telocvične. A tiež sa zamýšľajú nad tým, či pre žiaka, ktorý je na vozíku, alebo pre tetu Kolieskovú môžu byť niektoré veci nebezpečné. Čiže takto zároveň rozvíjame empatiu a také sociálne cítenie u detí. Ďalší spôsob, ako ešte môžete rozvíjať čítanie s porozumením, je využitie iTag offline. A to konkrétne hry... Momentíček, to troška prekliklo. Z nášho ihriska si vyberiete hru Označ, kde deti odpovedajú na otázky, ktoré sa týkajú prečítaného, alebo teda v našom prípade vypočutého textu. Znova môžete využiť aj tie terčiky, ktoré už spomínala Ruth, aby sa mohli teda zapojiť všetky deti, nie len tie, ktoré sú práve pri tabuli. A ako dobre viete, tak v tejto hre majú hneď aj spätnú väzbu, či teda odpovedali správne, alebo nie. Čiže toto je zároveň ďalší spôsob, ako si môžu overiť to, či správne počúvali a či si zapamätali, čo sa v tom texte vyskytovalo. Dobre. No a posledná umelecká nahrávka, ktorú sme vybrali do čítanky, je text Mimi a Líza. Deti určite, alebo väčšina detí bude poznať televízny večerníček o Mimi a Líze. A toto je text práve z tejto rozprávky. Tiež si pustíme nahrávku, pretože toto je jediná nahrávka v čítanke, ktorú nahrala žena herečka. Ček. Námet Katarína Kerekešová, Katarína Moláková. Text Alexandra Salmela. Mimi a Líza. Líza vyskočila zo žltého sťahovacieho auta. Všetky jej veci a hračky ležali zabalené v škatuliach na kope pred ďalším novým domom. Líza rýchlo mrkla po dome veľkými modrými okáľmi a cupitala za mamou do brány. Prečo to bola taká krátka ukážka? My sme vám k nej pripravili, znova je tu pracovný list, ktorý je tentokrát zameraný nielen na sociálnu tému toho, čo zažíva Mimi, kvôli tomu, že nevidí a deti sa zamýšľajú nad tým, ako sa teda cíti, ale zároveň tu máte prepojenie so zmyslami. Čiže zamýšľajú sa nad tým, aké zmysly Mimi používa namiesto zraku a oni sami sa snažia vcítiť do jej kože tým, že si predstavia, že ak by mali zavreté oči a nemohli by používať zrak, čo všetko by napríklad dokázali vnímať, ak by im spolužiak vložil do ruky jablko. A ďalšie veci. A plus to, čo spomínala Ruth, tak sme pripravili znova
piškvorky. Táto hra sa hrá klasicky, ako to už asi poznáte. Dvaja hráči majú jeden spoločný plánik a dopredu sa dohodnú na značkách. V tomto prípade si žiak vyberá slovné spojenie z tabuľky. Sú to vždy dve slova alebo slovné spojenie. Ale toto slovné spojenie by mal použiť vo vete, ktorá sa týka Mimi alebo Lízy alebo niečoho, čo sa vyskytlo v tom príbehu. Ak použije túto vetu správne, označí si poličko svojou značkou a nasleduje súper. Vyhráva ten, kto má ako prvý označený celý riadok, stĺpec alebo diagonálu. Čiže vyzerá to takto nejako. Vyberieme si sťahovacie auto a dieťa povie Líza vyskočila zo sťahovacieho auta. Super si vyberie zatvorené oči, čiže vytvorí vetu Mimi mala zatvorené oči. A tak ďalej. Čiže deti sa snažia si vyberať slova alebo slovné spojenia, ktoré si zapamätali a zároveň sa snažia si označiť ten riadok, stĺpec alebo diagonálu, aby teda mohli vyhrať. Dobre, čiže dostali sme sa až k záveru. A ako takú myšlienku na záver, keďže nácvik počúvania s porozumením je kľúčovým pre rozvoj jazykovej gramotnosti a porozumeniu svetu okolo nás a podporuje teda nielen prácu s informáciami, ale aj kritické myslenie a emocionálne vnímanie textu. Preto má aj v novom kurikule svoje pevné miesto ako prirodzená súčasť moderného vyučovania. Čiže tá posledná myšlienka od nás bude, že učiť žiakov počúvať znamená učiť ich rozumieť textu, druhým, ale aj svetu. My vám teda ďakujeme za pozornosť, ja a zároveň aj Ruth. A veľmi sa tešíme, že ste si dnes našli čas a vypočuli si to, čo sme mali pre vás pripravené a ja už odovzdávam slovo Ľudskej, ktorá vám zároveň potom povie súťažnú otázku. Leni, ďakujeme veľmi pekne. Tak, sme už na konci a ako ste zvyknutí, máme samozrejme pre vás aj poslednú aktivitku. Ja by som ešte chcela veľmi pekne poďakovať našim lektorkám Ruth a Lenke za všetky informácie, ktoré verím, že sa vám zídu, dali vám veľmi veľa tipov a námetov na konkrétne hry. Čo sa týka organizačných informácií, niektoré ste písali do chatu, či dostanete osvedčenie, takže áno, hneď zajtra vám budeme osvedčenie posielať na e-mail a takisto aj link, kde sa môžete dostať vlastne k videu a máme samozrejme videjko zverejnené aj v našom archíve. Takže čo sa týka dnešnej aktivitky, jej znenie je uveďte jedného z hercov, ktorí nahovorili umelecké nahrávky k šlabikáru Lipka. Odpovede môžete teda písať priamo do chatu. Ten necháme bežať po skončení seminára ešte približne 10 minút. Z vašich odpovedí vylosujeme dvoch z vás, ktorí získajú iTech offline podľa vlastného výberu. Na záver by som vás chcela poprosiť o jednu malú láskavosť. Pošleme vám nasledujúce dni krátky dotazník. Vaša spätná väzba je pre nás veľmi dôležitá, pretože vďaka nej vieme, že tieto semináre teda sa snažíme robiť hodnotnejšie a zamerané presne na to, čo potrebujete. Ako poďakovanie po vyplnení obdržíte prezentáciu a materiály, ktoré môžete hneď využiť vo výučbe. Ďakujeme teda ešte raz, že ste nám venovali svoj čas a dúfam, že sa pripojíte k nám aj na budúcu stredu a bude sa vám teda venovať kolegyňa Peťka. Želám vám ešte pekný zvyšok večera.